Vítajte pri sledovaní našej pravidelnej relácie, predposlednej v tejto hokejovej sezóne. Jej domáca časť sa už skončila korunováciou nového majstra Slovenska. Teraz už len budeme silno držať palce našej reprezentácii na majstrovstvách sveta vo Fínsku. Vráťme sa však na začiatok minulého víkendu do mesta pod hradom Matúša Čáka. V piatok 11. apríla krátko pred 19. hodinou vytriskol na trenčianskom zimnom štadióne Gejzír obrovskej radosti. Domáca Dukla vyhrala vo štvrtom finále nad HC Košice 6-1, celú sériu 3-1 a po 2 rokoch vlády svojho finálového súpera prevzala opäť žezlo kráľa slovenského hokeja. Kráľ zomrel, nech žije kráľ. Dlho predlho sa v mysliach ešte bude premietať aktérom finálový film. Nož, tak si ho pozrime. Šprintuje Hosa za pukom, ale aj Lenďák. Marián Hosa je hráč, ktorý veľmi dobre korčuluje. Pretože v 17. minúte mladý Marián Hosa otvára skóre 4. finále. Bardavý, János, po prihrávke od Jána Bardavého Branislav Jánoš zvyšuje v 17. minúte a v 33. sekunde na 2-0 pre Duklu Trenčín. Štadión bol natrieskaný, nedalo sa v ňom ani hýbať. Nemohol chýbať ani veľký fanúšik hokeja, minister obrany Ján Sitek. Rozhodovali ste nesmierne ťažký tretí finálový zápas, ale predsa len aj rozhodca je len človek. Ako sa pozeráte na to 4. finále zatiaľ po prvej tretine? Z môjho pohľadu to vypadá tak, že obidva manšafty sa dneska venujú hre. Je to opäť perfektný zápas a stav 2-0 ešte nič vôbec neznamená v hokeji. Aké prvky z tohto hokeja, ktoré vidíte, by ste radi preniesli medzi svojich zverencov? Tak to je dosť, ale určite sa mi páči túžba po víťazstve a túžba po získaní titulu mladých hráčov Trenčína, ktorí sú skutočne vynikajúca partia, ktorí sa pozbudzujú a to by som si zobral ako pre našich hráčov ponaučenie. Že treba byť taký nejak súdržný, tak sú dneska povedzme hráči Trenčína v tomto zápase. Hralo sa tvrdo, zákernosť však v hľadisku ani na ľade nebola. Aj trenčiansky obranca Robert Pukalovič prišiel k reznej rane korčuľou súpera nezavinene. Veľké manévre pokračovali. Košickí tréneri Vincent Lukáč a Peter Slanina vymýšľali novú stratégiu, ktorá by mohla pomôcť. Tváre hráčov vyžarovali absolútnu sústredenosť. Jánoš spoločne s Ilavským. Jánoš sa urobil dobre, našiel Polák a Trenčín dáva tretí gól. Jeho autorom je Opatovský. Opäť hrubá chyba košického mužstva v 4. minúte. Varholík. Našiel Plavuchu, na pravej strane voľný Rimovič. Dostal puk. Košičania to urobili elegantne, autorom gólu René Pucher. Hostia využívajú presilovku. Rimovič s prehľadom elegantne do tandemu René Pucherovi 3-1. Skúsený stratég Jaroslav Valtera reagoval okamžite. Pokyny lietali na ľadovú plochu. Presilovka 4 proti 3. Takže viac priestoru na ľadovej ploche. Lepšia pozícia ako 5 proti 4. Pukalovi na gól! Po 5 sekundách
po 8 sekundách využívajú Trenčania presilovku 4 proti 3. 14. minúta a 58. sekunda. Kukalovič 4-1 pre tohto trenčianskeho obrancu. Je to tretí gól vo vzájomných zápasoch oboch mužstiev v tejto sezóne. Na košickej striedačke sa nálada s pribúdajúcimi minútami blížila na bod mrazu. Na ľade sa začalo pritvrdzovať a priostrovať. Košický brankár Dragan začal trochu strácať nervy a trestné lavice sa zaplňali. Fardaví v gólovom nájazde a gól! 5-1. Jan Fardaví. Jan Fardaví dáva 5. gól Trenčianskej Dukly. Hre 4 proti 4. Po 2 tretinách vo 4. finálovom zápase je Trenčín na prahu získať titul. Ak by ho získal, myslíte si, že oprávnene? Ja myslím, že oprávnene, pretože trošku zabrzdil model súťaže, mali jasne rozohrať tú sezónu s veľkým náskokom. Myslím, že sa tu spravila veľmi dobrá partia, ktorá ťahá za jeden povraz a je to vlastne vidieť všade. Ja si myslím, že vzhľadom na to, že počas celej sezóny boli na prvom mieste, aj ten titul im patrí. Zaslúžia si ho. A zaslúžia si to napokon aj fanúšikovia trenčianskeho hokeja, pretože sú veľmi disciplinovaní, hokeju rozumejú. A myslím si, že taká atmosféra, aká je tu, je málo kedy počas sezóny vidieť na zimných štadiónoch. Generálny sekretár Slovenského zväzu ľadového hokeja Pavol Macko začal v útrobách štadióna pripravovať medaily už v druhej prestávke. Skóre zápasu pred záverečnou tretinou hovorilo reálnou rečou. Košičania mohli veriť už iba v zázrak, alebo v to, že možno príde aj kúzelník. Neprišiel. Trenčania boli presvedčení, že do Košíc už nepocestujú. Jaroslav Walter pozorne sleduje svetelnú tabuľu. Svieti na nej 15. minúta, 24. sekunda. A výsledok priebežný už to neplatí, pretože je 6-1. Marián Smerčiak dáva 6. gól Dukly Trenčín a porušuje finálovú magickú päťku. O 5 gólov vedú hokejisti Dukly Trenčín. Posledným strelcom v extraligovej sezóne bol však nakoniec Jakubík, ktorému pripísali autorstvo gólu. Záverečné sekundy plynuli v chorále trenčianskych divákov. Dukla, ktorej pred sezónou málo kto veril, že by mohla byť majstrom, presvedčila aj tých najväčších neveriacich Tomášov. Tréner Jaroslav Walter dosiahol, čo chcel, a prezident klubu Ivan Kodaj mu mal za čo ďakovať. V krátkej histórii slovenskej extraligy je po tejto sezóne stav súboja Košičanov a Trenčanov o titul majstra Slovenska nerozhodný 2-2. Aj keď Dukla už bola majstrom ako najlepšie slovenské mužstvo v poslednom ročníku federálnej ligy. Na
Trenčianskom zimnom štadióne nebrali oslavy konca a v šatni bol vzduch ako v šampusárni. Nechajme sa vtiahnuť do víru radosti. Robert Pukalovič prebrázdil mnoho hokejových štadiónov. Aké pocity má teraz? Tie najsuper, aké môžem mať. Čo si myslíte zásluhou, čoho získal Trenčín titul? Len a len zásluhou tejto partie, ktorá bola tu v tejto kabine. Nemali ste taký pocit, že predsa len po tej celej sezóne postavím sa teraz do brány, ja to možno skazím a možno tí moji spoluhráči by si ten titul zaslúžili? No určite mal som pocit, bolo tam jedine dve možnosti. Buď idem hore alebo dole, takže ja som rád, že to vyšlo, že som hore, takže je to fakt vynikajúce. Musel Braňo Jánoš ako kapitán veľakrát robiť v priebehu sezóny poriadky v mužstve? Tak nejaké poriadky sa robili, ale si myslím, že to bol pre prospech kolektívu, aby sme hrali tak, jak sme hrali, ale si myslím, že toto bola dobrá partia, ktorá nerobila nejaké veľké výstrelky a sme boli jedna partia a všetko ostalo medzi nami a dopadlo to tak, ako dopadlo. V hokeji ešte vždy rozhoduje srdce a bojovnosť? Len, to ste dobre povedala, len srdce a charakter. Len to rozhoduje. Keď zoberete tých hráčov, budete to porovnávať, Jakubík a Fleischer. Skrátka, tí chlapci, tí majú srdce a charakter. Dá sa teda povedať, že ani milióny, ani zákulisie nerozhodne? V tomto není, peniazoch to není určite. Vodca všetkých extraligových tabuliek, navyše majster republiky, môže hrať, získať ešte niečo viac? Tak ja si myslím, že v tejto sezóne som zatiaľ získal všetko, čo som mohol. Vlastne od toho majstra počnúť a od všelijakých ocenení v tej lige, ale myslím, že ešte nie je koniec a ešte treba sa prebojovať do Fínska a tam ešte niečo ukázať. Už je to tak. V kalendári roku 1997 má hokejový majster meno Dukla Trenčín.